Byť profesionálny cyklista je extrémne náročné, ako sa dá popri tréningoch, pretekoch a cestovaniu založiť úspešná firma. Na svoje začiatky so značkou oblečenia Isadore si so mnou zaspomína Martin Velic. Ahoj Martin, ďakujem ti, že si prijal pozvanie. Ahoj, ja ďakujem za rozhovor a za možnosť sa porozprávať. Možno na úvod by sme mohli uviesť, že celé to zorganizovať nebolo také náročné, lebo sme vlastne ako cyklosúsedia. Tu na v Bratislave na adrese Pradiareň 1900 sa nachádza nová predajňa Isadore Bratislava, v ktorej sa nachádzame. A kúsok vedľa je vlastne showroom MTBiker Bratislava. Keď sa bavíme o tých rozhovoroch všeobecne, koľko priemerne dávate s Petrom tých rozhovorov mesačne, ročne? Tak ťažko povedať, ak jedno to bolo počas kariéry, tam sa to ani neráta, lebo keď si bol človek na nejakom veľkom preteku, tak stále mu niekto telefonoval a chcel vedieť pocity, dojmy, zážitky. Ale teraz už je toho samozrejme menej, ale si nesťažujem, myslím, že je to tak úplne OK. Sa zmenila asi aj tá téma, predtým to bolo o tých výsledkoch, o tých pretekoch a teraz to je vlastne hlavne o vašej značke Isadore. A čo sa týka rozhovorov o značke Isadore, mal si niekedy novinára alebo toho, kto sa pýtal vyslovene nepripraveného, že nevedel, že či ste cestní cyklisti alebo horskí? To zase myslím, že úplne nespomínam na taký prípad, ale samozrejme, že tie otázky, akože čo to znamená Isadore, na ktoré je vždy rado zodpovedať, tak to samozrejme opakuje a akože chápem tomu, že to ľudí zaujíma, ale na druhej strane, hej, že je to ťažké vysvetliť, alebo keď tam nejaký akože veľký príbeh za tým aj tak, ako keby není za tým samotným menom. Jasné. Tak som aj trošku nervózny, že či sa mi podarí vymyslieť otázky, ktoré už ste nedostali x krát. Možno to zjednoduší to, že tiež som ako síce len amatérsky cyklista, ale budem sa snažiť to postaviť do tejto pozície, že cyklista sa pýta cyklistu a hneď by som sa teda preniesol do tých úplných začiatkoch, čo si viem predstaviť, že nemusí byť úplne jednoduché pre tých jazdcov, profíkov, ktorí ešte závodia, keď začnú rozmýšľať, že čo budú robiť potom, keď skončia svoju kariéru. Je toto nejaká otázka, ktorá sa tam medzi tými profíkmi bežne skloňuje? Rieši sa to, či ani nie? Myslím, že za tej našej generácie to ešte nebolo úplne také bežné, alebo si myslím, že skôr naopak, že naozaj málo chalanov, že naozaj riešilo pomimo. Ja viem, že v každom týme, ktorom sme boli, bol možno, že jeden ten pretekár, ktorý povedzme, že študoval alebo mal doštudovanú vysokú školu. Jeden možno sa venoval nejakej charite, to bolo väčšinou chalani z Ameriky alebo teda z tej západnejšej časti sveta. Ale naozaj, že už akože Belgičania, Francúzi, Taliani, to bolo jednoducho, že ten profesionálny život alebo profesionálna kariéra a mimo toho vlastne nič iné neriešili. No a my sme boli taká trochu výnimka, že my sme sa trochu inšpirovali jedným našim kolegom, volal sa Adam Hansen v HTC Highroad. A on nie, že by akože skúšal niečo vlastné alebo podnikal, ale mal takých postranných aktivít, ktorými si vyplňal ten akože voľný čas. Karbonové tretry a... Tak a hej, čiže on vždy bol taký akoby aktívny a skúšal všetko riešiť na rôzne strany. A asi tam sme sa trochu, alebo to bol jeden z tých najbližších, ktorých sme ešte akože stále doteraz v kontakte počas tej kariéry, tak u neho sme sa ako keby trochu inšpirovali. Koľko tých chalanov, ktorí po skončení kariéry by chceli si otvoriť len kafíčko a v podstate už sa len tak premotať, si to aj reálne môžu dovoliť, že si zarobili za tou cyklistikou dostatok peňazí? Akože ťažko odhadnúť, ale ja keby som mal odhadnúť, tak to je možno tých horných 10%, ktorí naozaj tých najlepších 10%, ktorí tým platom, ktorý majú a teda keď žijú nejaký zmysluplný životný štýl potom, tak áno, však hovorí, že už si len otvoria niekde nejakú malú kaviareň, alebo vystavia dresy, alebo trénujú nejaký školský tím, alebo nejaký mládežnický klub a tí ako keby sa takto premotajú, ale tí všetci ostatní, ich určite čaká ako keby tá ďalšia kariéra po tej kariére. Vy keď ste s Petrom rozmýšľali, čo by mohla byť tá oblasť podnikania, ktorej sa raz budete pohybovať, tak asi ste chceli zostať v cyklistike, ste na to odborníci boli a aj bolo vám to nejako blízke. Pamätáš si na moment situáciu, kedy ste sa ako keby dohodli, že OK, bude to oblečenie, ideme do toho? Určite áno, to bolo vlastne už teraz neviem ktorý rok, ale bolo to v Kalifornii na jednom sústredení.
Keď už, áno, samozrejme, že dlho predtým sme akože rozmýšľali alebo diskutovali, že čo by sme chceli akože robiť, alebo ako by sme chceli vyplniť ten nejak voľný čas. Ono tam nebolo, že na začiatku to, že akože si vytvára nejaké zadné vrátka, ale že čo ideme robiť s nejakým tým časom, ktorý sme si mysleli, že ako keby máme extra popri tom trénovaní a regenerovaní. A u nás to, akože naši rodičia boli podnikatelia alebo mali cyklistický obchod v Púchove vždy. A tak nás to ako keby ťahalo k tomu podnikaniu. A ináč akože v začiatku to ani nebolo, že by sme priamo rozmýšľali len niečo spojitosti cyklistikou, skôr naopak, ale potom naozaj po tých diskusiách, že keď sme si zvážili, že čo naozaj vieme, že v čom sa vlastne dovtedy celý život pohybujeme, tak to bola ako keby tá prirodzená cesta. A mňa to ako keby vždy nejak ťahalo k tomu oblečeniu alebo k tomu také, neviem, akože kreatívnejšiemu zameraniu. Takže v tej Kalifornii, v tom nejakom novembri, už myslím, že roku 2012 alebo niečo podobné, sme si ako povedali, OK, že poďme preskúmať túto možnosť viacej. Spomenieš si, čo bola druhá možnosť, ktorá sa teda dostala do finále spoločne s tým oblečením, že by ste aj vyrábali vlastné bicykly alebo niečo? Spomínam si, nebolo to práve, že to bolo práve to mimo cyklistiky. My totiž to máme, že časť rodiny je od Martina z Turca, a vždy nás to ako keby tam ťahalo k tým lesom, takže niečo s lesným hospodárstvom to malo byť. Ale hovorím, že tam by to bola akože veľká, veľká neznáma, aj keď tam ako keďže tá spojitosť bola, ale nakoniec teda sme sa rozhodli pre to, čo sme vlastne už mali skúsenosti viac ako 10 rokov. Celkom ma prekvapuje, čo si povedal, že ste mali dostatok času a vlastne aj energie popri tom pretekaní a cestovaní a trénovaní, to zaberie x hodín týždenne, že ste mali toľko energie, že venovať sa ešte niečomu. Tam si ako to môžeme predstaviť, že taký bežný týždeň profesionálneho cyklistu, že koľko toho času máte na takéto postranné aktivity? No to sme si len mysleli, že máme akože dosť času popri trénovaní a regenerovaní, že naozaj keď sme do toho už húpli, do Isadore, založili sme značku a teda všetko, čo k tomu patrí, začali vyvíjať produkt, tak samozrejme, že sme si na začiatku povedali, že OK, budeme to robiť, ale naozaj je to len nejaký passion projekt alebo niečo postranné a že nemalo by to ako keby zasahovať do tej kariéry alebo do tréningov a podobne. A darilo sa nám to možno, že rok alebo dva, hej, že keď sme to naozaj takto skúšali držať, ale tým, ako to začalo rásť, tak aj musím povedať, ako keby tam bolo viacej to srdiečko už v tom Isadore ako na konci kariéry v tej profesionálnej alebo v tej profesionálnej cyklistike. Takže to, že sme mali akože viac, to, že sme si mysleli, že máme dostatok času, to bolo naozaj iba na začiatku, ale nám bolo veľmi hneď akože že jasné po pár mesiacoch, že to také jednoduché nebolo a potom to bola samozrejme, že pred tréningom niečo, po tréningu niečo, na pretekoch bol výborný čas v tom autobuse, keď ja som si otvoril laptop a riešil veci pred tou etapou alebo po etape. Takže tak toto potom nejako naozaj, že tie prvé alebo tie prvé 2-3 roky sme jednoducho lepili. V týme o tom asi vedeli, že máte takúto aktivitu, takýto projekt. Nemali s tým problém, že by to vnímali, že to robíte na úkor regenerácie oddychu? Nie, akože to, že sme si povedali, že nemalo by to zasahovať do tej našej profesie, to možno to nie vždy tak bolo ako keby v tých tréningoch alebo v tej regenerácii, ale že keď človek má mať niekde vyvesené nohy, tak ja som radšej ako keby si otvoril ten počítač a riešil tieto veci. Ale naozaj, že počas tých pretekov, ale vždy mi záležalo na tom, aby počas tých pretekov, že naozaj ten tím zo mňa dostal tých 100%, že čo potrebuje, hej, to, aby som si splnil tie úlohy, ktoré som mal v tom jednotlivom preteku a tak, aby naozaj, že s tým nebolo problémy. A to sa mi ako keby za celú tú časť mojej kariéry, áno, okay, že podarilo, hej, že presne, že oni ma videli, že stále tam ako keby niečo ťukám a robím, ale naozaj, že by mi to veľmi rýchlo akože povedali, keby si mysleli, že táto vec mi zasahuje do toho, že nedávam tomu týmu 100%. A naozaj, ja som vlastne tú kariéru ukončil s tým, že to bol posledný rok, kedy už akože aj ja som mal toho dosť v tom zmysle, že naozaj toto je posledný rok, kedy som toto dokázal ešte ako keby stále ustať alebo vyžonglovať. No.
a že naozaj, že na ďalší rok už aj keby som dostal zmluvu, si neverím, že by som vedel dávať ako keby 100%, tak preto ako keby ešte na začiatku tej sezóny v januári som povedal, že to je môj posledný rok, hej, že a potom už vlastne by som sa chcel venovať iba tomuto. A jak to riešili spolujazdci alebo chalani v balíku? Tam máte koľkokrát na začiatku etapy aj čas sa porozprávať. Možno tam ku koncu tvojej kariéry, keď už tá značka Isadore bola viacej známa, oslovovali vás, že držím ti palce, alebo možno ste cítili aj, že opačne nejaké také negatívne emócie, že by vám niekto niečo závidel, že vy už si tam podnikáte, čo ty teraz sa tu tlačíš do toho vláčiku, do závetria, ty chod tam biznis robiť. Práve že ani jedno, ani druhé si myslím, že úplne nie, že veľa ľudí, alebo väčšina, druhá väčšina o tom ani nevedela, že lebo naozaj to bolo ešte veľmi malé vtedy a tí, čo o tom vedeli, tak skôr akože boli, alebo ich to zaujímalo, že občas som mal akože pár rozhovorov že s chalanmi, že, a ktorí sa ako začali vypytovať, alebo ich to zaujímalo, že ako to funguje a čo vlastne robím. Ale nebolo to nikdy naozaj, že by potrebovali ísť do hĺbky, alebo že by bola to jednoducho téma, keď už došli všetky témy pri večeri, tak potom bola táto. Vy ste to od začiatku riešili spoločne s bratom, to si myslím, že máte ako keby dobrú štartovaciu pozíciu, že si tam viete nejaké povinnosti zdieľať medzi sebou. Vieš si to predstaviť, že by si to riešil sám? Tak akože u nás to je ako keby z toho, jak tej základnej východiskovej pozície, že sme dvojičky a celý život sme boli spolu, vo všetkých tímoch sme boli spolu, až tým, kým teda akože Peter nešiel do BMC a ja do Quickstepu tých posledných pár rokov, tých našich kariér, ale že naozaj, že všetko sme robili vždy spolu a aj v tomto, ako keby sme sa zhodli na tom, že áno, toto chceme robiť, s tým to chceme začať, toto chceme skúsiť a zo začiatku hneď to bolo úplne jasné, že kde to v tomto, koho ťahá, akým smerom, že mňa to ťahalo viacej ku produktu a Petra to ťahalo viacej k tým ostatným veciam, ktoré zase ja ako keby, či už na ne nemám vlohy alebo ma až tak nebavia, takže tam to bolo tiež veľmi jednoduché úplne na začiatku si toto ako keby veľmi prirodzene rozdeliť a o toto bolo všetko jednoduchšie. Ja trávim tiež kopu hodín ročne v cyklistickom oblečení, ale teraz keby som si vymyslel situáciu, že idem si navrhnúť nejaký svoj vlastný brand, tak by som uvažoval, že čo tam zlepším, alebo aký ten vlastný prínos tam prinesiem. Vy ste asi boli v rovnakej situácii, profíci, toho času v tom cyklooblečení ste strávili neskutočne veľa, ale ako ste boli schopní v tom začiatku možno sami navrhnúť nejaké vylepšenia alebo nejakú vec, ktorá bude zásadne iná od toho, čo je bežne dostupná na trhu? Hej, no, základ bolo to, že sme mali tú ideu o tom, že nechceme vlastne robiť to, čo máme oblečené vlastne po celú tú našu ako keby kariéru, že chceli sme robiť niečo, čo si budeme obliekať, keď už nebudem ako keby musieť na ten bicykel, nebude to moja práca, hej, že malo to byť také viacej lifestyle-ovejšie. No a s touto nejakou základnou ideou sme potom som ja chodil po výrobcoch a dodávateľov a hľadal ten vhodný materiál, nachádzal tie ako keby vhodné strihy s nimi, alebo teda developoval tie vhodné strihy, tak aby to malo ten fit, že stále chcem v tom dobre vyzerať, nechcem v tom byť ako pytel zemiakov, ale zároveň sa v tom chcem cítiť komfortne a povedzme, aj keď si niekde sadnem do kaviárne, tak že áno, som síce v športovom, ale vyzerám ako keby stále, že ľudia skoro aj nezistia, že som to, že naozaj v tom športovom som. Čiže to bola nejaká základná idea a potom to už bolo zase jednoduché, že nachádzať, že aké sú možnosti. Profíci jazdia vo farebných dresoch, v tých plastových funkčných materiáloch, takže potom to Isadore presne aj tak vyzerá, že to sú viacej prírodné materiály a ten dizajn je taký jednoduchší, tak to si viem potom predstaviť, že prečo ste sa uberali týmto smerom. Mal si ty ešte ako profesionál nejakú slabosť alebo nejakú vec v rámci toho cyklistického oblečenia, na čo si vyslovene potrpel? Nejaké špeciálne nohavice alebo že si rád nosil dres dlhým rukávom, čokoľvek? Takže práve že ja som bol na toto veľmi ako keby univerzálny alebo jednoduchý v tom, že naozaj viem, že
že veľa, veľa chalanov, akýkoľvek to bol výrobca, tak vždy sa našla skupinka ľudí v tom týme, kedy napríklad, že im nesedeli kraťase, hej, že nesedela im vložka v tých kraťasoch, tak si dávali prešívať za úplne inú, alebo že úplne, za nejakú inú vložku, ktorú ako keby si mysleli, že im bude akože sedieť viacej. No a že či už to tak naozaj bolo, alebo nebo, že okolko iná tá vložka bola, to ťažko povedať, ale naozaj, že ale ja som napríklad naozaj s týmto nikdy problém nemal a som jazdil to, čo mi dali vlastne celú sezónu a naozaj, že potom boli, že potom v tých extrémnejších situáciách, že naozaj, že keď nejaký výrobca má nejakú lepšiu pláštenku, ktorá naozaj lepšie funguje, tak samozrejme, že nie, že by som to ja, ako keby to zase, ja som si nikdy ako keby nekupoval a nestrhával logá nejaké, mm-hmm. alebo nezamalovával čiernofixov logá na tej pláštenke. Čiže ja som naozaj jazdil len to, čo mi bolo ako keby dodané, ale pamätám sa akože na tieto prípady, že buď to bola akože buď pláštenka, alebo to bola tá vložka, kedy ako keby chalani s tým trochu ako keby viacej špekulovali. To boli také dve špeciality. V profesionálnom týme býva väčšinou určená nejaká osoba na komunikáciu s dodávateľom oblečenia. Vy už keď ste mali s Petrom rozbehnutú tú značku Isadore, tak ste ťahali nejaké rozumy z tej značky, ktorá vám dodávala tímové oblečenie? Hej, tak my sme sa, ja som sa snažil ako inšpirovať u väčšine tých značiek, že tam, kde bolo sa inšpirovať a nemusela to byť len tá značka, ktorou sme práve vtedy jazdili, tak samozrejme, že tie veci, ktoré niekto robí ako keby dobre, tak že som o nich chcel vedieť a... Nepýtali ste si extra exkurziu do výroby alebo niečo podobné? Nie, práve, že to som nikdy nebol. Kým som nezačal v Isadore, tak som nikdy nebol ako keby v textilnej výrobe nejaké. Boli sme u Kolnága vo výrobe a kade tade, ale naozaj, že v textilnej výrobe som dovtedy nebol. Keď som písal článok u nás na MT Bikery o modnej polície cyklistu, tak to vzbudilo vášne. A máš niečo ty vyslovene, že čo by si si všimol ako prvú vec na hociakom cyklistovi, ako taký prehrešok voči tej našej kultúre cyklistické, alebo jak by som to nazval, čo je také najväčšie fopa? No a to práve, že to nemám vôbec, že tým, ako sa aj, ako tým, odkedy som v Isadore, tak samozrejme, že tieto veci... Nie, že sledujem, ale úplne prirodzene... Profesionálna deformácia. Áno, pretože že tá profesionálna deformácia tam je, ale že tie... Že ono ten cyklistický svet toho oblečenia sa tak ako keby posúva, že tak sa to ako keby že otvára, že naozaj, že teraz už není nič ako keby že za mňa, aspoň, že není nič úplne, že fopa, že či sa tam ponožky cez návlek, alebo pod návlek, alebo naozaj, že... Ak sa v tom ten jazdec ako keby cíti dobre, je to funkčné, tak si myslím, že je úplne jedno. Ako v normálnom živote, hej, že keď má niekto záľubu sa oblíkať tak alebo onak, tak je to úplne OK, hlavne, že on sa v tom cíti dobre. Poďme možno teraz na aktuálnu situáciu. Keď som si pozeral vašu kolekciu, tak ma zaujali rôzne vychytávky, špeciálne teda zimná bunda z... stavaným svetlom alebo červeným osvetlením. To sa mi teda páči, že sa myslí aj na bezpečnosť. Sú nejaké ďalšie veci, ktoré by sme takto našli na vašich oblečeniach? Lebo nie sú vyslovene kriklavé, čo by sa niekedy v premávke hodilo, aby ten cyklista bol dobre viditeľný. Ako inak to máte riešené? Presne, že to zase vychádza akože z môjho nejakého akože subjektívneho estetického cítenia, že vlastne nerobíme presne ako hovorí, že také že neonovo-žlté bundy a povedzme, že čo verím tomu, že ako keby, že majú svoju funkciu v tej premávke a preto práve sa to ako keby snažíme tú viditeľnosť na tej ceste ako keby nejakým iným spôsobom podporiť. A to je presne, že tak ako som hovoril, že áno, síce chceme byť lifestyleový brand pre ľudí, ktorí majú radi bicykel, ale tým, ako sa rozširujeme, tak samozrejme, že chceme obsluhovať aj jazdcov, ktorí povedzme sú viacej výkonnostne orientovaní, alebo zase na druhej strane, že keď to má byť, akože má to vyzerať lifestyleovo, ale stále to musí byť akože super funkčné. A to je presne to, čo si hovoril o tých integrovanom, tom svetelnom ako keby systéme od osramu v niektoré z tej našej bunde, alebo máme bundy, ktorá vyzerá síce čierna, ale ako náhle sa do neho opre svetlo z reflektorov alebo teda z auta, tak sa celá rozsvieti, to isté o väčšine tých zimných dlhých nohavíc alebo kraťasov.
Takže sú to takéto veci, že ktoré na oko ani nevyzerajú, že naozaj že sú takéto funkčné, ale potom v určitom momente sa tá funkčnosť ukáže. Existuje nejaká oblasť, čo sa týka cyklistického oblečenia, ktorá ešte je nepreskúmaná, možno nie je dostatočná ponuka. Teraz naposledy sme asi zažili boom gravel doplnkov, gravel oblečenia. Je to ako keby zvlášť odvetvie módy, cyklistické módy, ktorá má svoje pravidlá. Mňa teraz napadlo, že by som vám možno aj poradil, že nejaké špeciálne oblečenie na trenažéri alebo niečo v takejto oblasti, nejaké takéto chuťovky nechystáte v najbližšej dobe? Áno, tak to je, áno, že tým, ako vznikajú tie kategórie, a presne ako hovorili, že gravel už vlastne není trend, ale sa vytvorila ako samostatná kategória, alebo možno, že to celé by som zastrešil ako offroad, a aj to sa úplne že stiera, že čo má ten jazdec oblečené na horák, na ten gravel, čiže to, že naozaj už to, že už sa to prelína všetko. A keď hovoríš o indoore, my 2 týždne dozadu sme vlastne predstavili našu indoor kolekciu, špeciálne pre to urobenú s kraťasmi a sa stopom. Takže áno, že aj my sa snažíme ako keby reagovať na tieto nové nielen trendy, ale teda samozrejme, keď je to ako kategória, tak na to ako značka ako my ako keby musíme reagovať. Hej. A potom ale, že jedna vec, ktorú my sa snažíme už od začiatku, ale čím ďalej z roka na rok sú tých možností oveľa viacej, je práve, že tá udržateľnosť tých toho oblečenia, že jednoducho, že my keď sme začali, tak sme začali pred 7-8 rokmi, tak o tom to nebolo vôbec počuť. Pred 3-4 rokmi sme naozaj, nám rok trvalo, kým sme dali dokopy, že sme si dali cieľ, že chceme urobiť ako keby celý set, celú kraťase dres z recyklovaných materiálov. To sa nám po roku ako podarilo a nebojím sa tvrdiť, že sme boli prví na svete, ktorí to takto ponúkli, že sa naozaj celý ten jazdec vedel v tom obliecť v recyklovaných materiáloch. A naozaj, že teraz už keď chodím 2-krát za rok na tú jednu najväčšiu výstavu vlastne týchto dodávateľov a materiálov, tak je to tam úplne všade, hej, že tie možnosti, že tie možnosti sú oveľa väčšie, širšie, čiže čo ja si myslím, že bude do budúcnosti, že naozaj sa bude dať nielen tak, ako my sme si mysleli, že ten jeden set, ale že celú ponuku budeme vedieť, ak nie 100%, tak to percento bude naozaj vysoké, že vieme robiť ako keby ekologickou alebo viacej udržateľným spôsobom. Takže sa nebudú pokrývať len tie nové oblasti, jak ten indoor som sa trafil, síce som videl nejaké nové fotky, aj Lívia, kamoška, tuto od vás, som vedel, že nejaké fotenie robila, teda nevedel som, že to je špeciálna kolekcia, tak som zase nič nové nevymyslel. Ale ďalšia vec, čo ma napadla, a to už som teda u iných výrobcov videl, mne ako cyklistovi niekedy prekáža, alebo myslím si, že by sa tam mohli tie veci vyvíjať aj v tomto smere, je, že pri páde, aby to cyklistické oblečenie trošku lepšie ochránilo. Ja sa neviem, či to je možné. Zas v lete chceme, aby tie veci vetrali. Myslím si, že aj tuto je nejaký priestor na zlepšenie? Určite áno, sú nie len jedna. Máme, že Dynimum a Škorduru, že čo sú tie akože super odolné vlákna, ktoré sa potom pridávajú k tomu elastánu alebo poliam idú do tých kraťasov. A to by malo keby, že držať tú štruktúru pokope. Ale to, že sa mi vlastne neroztrhajú tie kraťasy, ešte neznamená, že si nezlomím bederný kĺb, alebo že naozaj nebudem mať tie popaleniny alebo tie ožgrniny. Takže áno, ako budú čisté. Sú tieto možnosti sú. A s týmito možnosti, ako keď pracujeme, že máme vlastne naše gravel kraťasy, že s takou keramickou úpravou, ktorá tiež má ako keby držať to vlákno pokope, aj keď teda človek sa niekde vyvala, hej, alebo že spadne z toho bicykla. A práve my tú našu gravel kolekciu ako keby smerujeme tade to, že chceme, aby to bolo ako keby že na celý deň a väčšia šanca pádu, tak aby to oblečenie vydržalo dlhšie. Ale hovorím, že naozaj to neznamená to, že keď mi to oblečenie ostane kvázi nepoškodené, že vlastne, že ma to aj ochráni nejak pred tými zraneniami. Tak ja sa ťa na úvod pýtam, že či si mal niekoho nepripraveného na rozhovor, tak ja ti tu dávam návrhy indoor oblečenie a nejaké protipádom, nejaké ochrany a obidve veci v podstate už v ponuke nájdete. Je dobré, ale aspoň asi to refreshnem, že keď dostávam tieto otázky od teba. Dobre, a keby som sa ťa spýtal na nejakú totálnu novinku, tak to ešte asi bude tajné a to sa dozvieme potom
keď to príde na trh. Ale s tými pádmi potom ďalšia vec, čo ma napadá, a to už teda viem, že to existuje, mi to hovoril jeden zákazník, ktorý tu na v Bratislave prišiel oblečený v Isadore ku mne na bike fitting, že on si prenajíma tie dresy u vás. To je možno tiež akože zaujímavá vec, o ktorej nevie každý. Možno to bude trend v budúcnosti. Môžeš o tom viacej povedať? Jasné, to bolo ako keby zase, že nejaká inovatívna forma, že dá sa akože v produkte a potom sme snažili sa byť akože inovatívni aj v iných smeroch. Hej. A toto bola skôr práca mojho brata, že naozaj, že tieto rentalové veci, či už samozrejme, že to poznáme, že svadobné šaty a obleky a takto, a potom sa to presúva už aj do obyčajného, že voľnočasové alebo casual oblečenia, ktoré sa dajú rentovať, sú na to veľké spoločnosti, a tak sme rozmýšľali, že či sa takéto niečo nedá preniesť aj do toho cyklistického oblečenia. A myslím, že 2 roky dozadu sme to ako keby spustili, a to za tým celým bolo vlastne dobudovanie nejakého systému a naozaj nastavenie toho, že naozaj, že tie veci sa dajú nás rentovať, tie veci sa po nejakom čase k nám vrátia, my ich ako keby ošetríme opäť v ekologickej čistiarni, tie veci sa, ak treba, zase opravia a vlastne dajú nás späť do obehu, takže že vyzerá opäť ako nový ten odev. Takže toto sme spustili a toto ako keby beží. Ale nedá sa povedať, že by to teraz nejako u nás v našom business modeli ako keby spôsobilo nejakú revolúciu. My sme za každého toho ako keby subscribera radi a teší nás to, ale naozaj, že stále je tá tendencia z 95% ľudí a možno viacej, že tie veci jednoducho chcú vlastniť, chcú kúpiť. Ale je to vec, ktorú sme ako keby chceli vyskúšať a ktorú ako keby neustále tam máme alebo že dobudovávame, ale je to proste takto. Možno to bude trend v blízkej budúcnosti. Aj o tých zdieľaných autách sa hovorí a sa to stále posúva po kúskoch. Možno to teda čaká aj svet cyklistiky, že tam budú aj takéto nejaké nové modely. Možno si raz budeme na operatívny leasing brať aj bicykle, kto vie. Ešte teda z pohľadu cyklistu a z tých každodenných vecí, čo zažívame, viem, že vy máte tiež nejaký crash replacement alebo nejakú formu opravy. To si myslím, že ľudí ešte tiež môže zaujímať, lebo tie veci od vás sú kvalitné, nie sú lacné. A v podstate môže sa stať aj pri prvej jazde v drahom oblečení, že niekde láhneme aj nie svojou vinou. Tam to funguje ako? Tak tam je to úplne jednoduché, že ak ten odev už je neopraviteľný, tak ponúkame 50% zľavu na ako keby nový nákup toho odevu. Ale z druhej väčšiny tým, že ako keby tu je tie naše dodávateľe alebo tí naši výrobcovia sú tuto lokálni, takže máme tam ako keby jednotku, ktorá sa stará o tieto veci, a že naozaj všetky druhá väčšina vecí, ktorá sa k nám vráti z nejakého pádu, tak sa dá jednoducho opraviť do takého na taký level, že naozaj, že buď to skoro není poznať, alebo stále to vyzerá úplne OK. Takže aj tam, ako keby cesta tej udržateľnosti, že tie veci sa nemusia hneď vyhodiť, ale naozaj, že pri troche viacej, troche ako keby že chcenia a viacej energie, námahy sa tá vec dá ako keby opraviť a vrátiť tomu zákazníkovi, tak aby ju mohol používať ďalej. Super, tak si, jak sa povedal, že jednak teda je to vec aj nejakých peňazí toho cyklistu a potom aj, aby sme neprodukovali stále ďalší odpad. Posledná otázka. Určite sa stále pohybuješ na cestách na bicykli, aj keď to teda nebudú tie 10 000 kilometrov ročne, jak si robil v minulosti. Máš nejaký tip pre cestného cyklistu, čo sa týka vzťahu k autám? My máme v MT Bikery kampaň pod hashtagom Ohľaduplnosť, kde sa snažíme hlásať, že by teda obidve strany mali byť empatické a rozmýšľať, že čo môžu spraviť pre zlepšenie toho vzťahu. Nedávno tu teda rezonovala, a ešte myslím si, že stále rezonuje, tá novinka v podobe 1,5 metra, ten odstup pri obiehaní cyklistu. Máš ešte nejaký svoj tip? No, ja by som to začal asi úplne od konca, že naozaj, že tento rok bol akože veľmi zlý s tými incidentami, a je len škoda, že vlastne že bolo treba takýchto nešťastí, aby sa o tom začalo viacej hovoriť, alebo teda, no je to pre nás cyklistov, je to téma, vlastne pre mňa je to téma 20 rokov, hej, že odkedy jazdím na tom cestnom bicykli po cestách, ale že sa s tým naozaj začalo trochu akože aj v širšej verejnosti o tom hovoriť a niečo robiť. Takže to je bohužiaľ akože z toho veľmi zlého negatíva, aspoň to jedno pozitívum.
A akože naozaj, že to, to, ako si aj ty povedal, že tá vaša kampaň, na ktorej beží, že to je ten jednoduchý ako keby leitmotiv toho, že naozaj tá ohľadoplnosť, že aj my cyklisti k tým autám a vlastne potom očakávame to druhé ako keby od nich, že tiež ako keby byť tým cyklistom ohľadoplný, že to je ten úplný základ, že byť normálne, že ľudské bytosti na tých cestách, hej, že my všetci, tá cesta ako keby nepatrí nikomu, ale je nás všetkých. A naozaj, že z tohto vychádzať a teda, že naozaj, že všetci sme tam ľudské bytosti, ktoré sa potrebujú večer vrátiť domov, hej, že ku svojim, neviem, rodičom, priateľkám, deťom a z toho by mali ako keby všetci takto rozmýšľať, hej, a nie je to, že či niekde niekto ušetrí sekundu, dve, tri. Super. Martin, ja ti ďakujem za rozhovor. Možno by sme mohli povedať tým, čo nás pozerajú, počúvajú, že pokiaľ by chceli sledovať aktivity Isadore, tak na sociálnych sieťach, pokiaľ špeciálne Isadore Bratislava, tak to je zvlášť kanál napríklad na Instagrame. Pokiaľ by vás zaujímali aktivity súvisiace s našim showroomom MT Biker Bratislava, tak tie sú zastrešené napríklad pod Instagramom MT Biker Shop. Chceš možno na záver niečo ešte odkázať? Ja si myslím, že sme mali veľmi pekné dve podujatia spolu s MT Bikerom, ktoré bolo práve zamerané na začiatočníkov. Viem, že to bolo taký workshop o tom, ako sa starať o ten bicykel a ako si opraviť tie jednoduché opravy. Potom, ako si správne nastaviť posed, to bol druhý workshop. Ty si sa toho samozrejme zúčastnil a potom sme tu mali tie jazdy a naozaj je to, že to dopadlo veľmi, akože veľmi super, bolo tu veľa ľudí a tieto veci určite prídeme na niečo ďalej, či už ich zopakujeme v nejakej pravidelnosti, alebo prídeme na nejaké ďalšie veci, ktoré by mohli určite ľudí zaujímať. Super. Ďakujem ti, že si ma takto doplnil. Koho by zaujímali väčšie detaily, viacej informácií, môže si pozrieť to ďalšie video, čo sme spolu tiež natáčali. Čaute.